Dneska sme si dali klasický sobotnejší tréning, zameraný primárne do bojových športov, dynamická rozcvička, silové cviky, málo opakovaní, zamerané na dynamiku. Takže tréningy sú zamerané na celé telo. Na záver, intervalový kondičný tréning, kde sme postriedali lana a airbike. Čím sme začali dnešný tréning? Klasika, rozcvička, dynamické cviky, panák, trošku brucho, pasovanie zápasnícke. Na rozcvičku, dneska bola rozcvička na tom, že sme si dali preskoky a výskoky. Výskoky cez box, skákací. Priebeh tréningu. Tak priebeh tréningu. Tým, že včera sme robili ťahové cvičenia, dneska sme sa zamerali na tlaky, takže sme išli také klasiky ako bench press, tlaky na ramena. Na záver sme dali takú kombináciu rotačných cvičení na brucho a na hornú polovicu tela v stoji, čo sme išli 30 sekúnd práca, 30 sekúnd pauza a na striedačku, striedačka, ľahšia váha, ťažšia váha. Takže aj sme sa spotili. A môžem teraz oddychovať. Že? Super, zatrénovali. Zatrénovali sme si dobre. Tešíme sa na ďalší tréning. Výborne, tešíme sa na ďalší tréning a sledujte nás.